dobrý, amen. Aleluja. Chceme ho chváliť a sláviť. Kým išla táto piesem na vyserni, prišli slova z Mojžišovej piesni, druhej Mojžišovi, a verši, kde sa hovorí, že kto je podobný, kto je tebe podobný medzi silnými, o Hospodine. Kto taký veličenstvený svetosti ako ty, strašný vo chválach činiaci divy. Boh je ten, ktorý činí divy. A táto téma, ktorá je, že no limits, bez hraníc, bez obmedzení. Viete, keby bolo do nás, tak by hranice boli na tomto svete. Ale pretože Boh je ten, ktorý rúca a búra každú hranicu, preto je ten, ktorý činí divy. A viete, div sa stane tam, keď my povieme, že už ja nemôžem, ale to vykoná Boh. A Boh je bezhraničný Boh, a preto poďme ho sláviť a chváliť. Ako aj tento verš hovorí, že kto je jemu podobný. On je veličenstvený vo svojich divoch a vo svojej svetosti. A on zrúcal už každú hranicu, aby nás spasil a vykúpil. Preto poďme ho chváliť. Thank you.
Bohu, který nerozná obmedzenia. Služím Bohu, který je neohraničený. Aleluja. Vždycky, keď je ponúkli, aby som sa prihovoril za niečo, tak som naozaj odbil v počiatku, protivil som sa tomu a jednoducho nechcel som. A ja rozmýšľam, kam som volal No Limits a hneď ani nepočul dobre a už postavím vojaké hranice. Tak reko, hajde, budem. Chcel by som naozaj nás spoločne pouzbudiť s niekoľkými príkladmi z Božieho slova, kde jednoducho Boh dokázal svoju moc jednoducho. Viete, spadlo mi na mysli, keď som premýšľal o tomto názle, vlastne keď som vôbec počul, spadlo mi na mysli jeden príbeh, kde sa Ježiš našiel v svojom vlastnom domove. A viete, všetci tí ľudia začali hľadiť na neho, a či toto nie je ten človek, ktorý poznáme jeho otca, poznáme jeho mamu, poznáme jeho bratov a sestry a začali rozmýšľať, my vieme, kto je tento, toto je syn cesárov. Jednoducho začali premýšľať o Ježišovi ako voľaktom, kto je nikto. A viete, na tom mieste bol práve prítomný kráľ kráľov aj pán pánov. Jednoducho najvyšší Boh, ktorý mu je každá moc daná, ktorý môže robiť kedykoľvek všetkým. A viete, oni takémuto veľkému pánovi a Bohu jednoducho postavili hranice. Jednoducho vymerali mu, čo si oni myslí o ňom a vymerali mu všetko, čo oni vedia o ňom. A povedali, že tento nemôže nič medzi nami robiť, bez voje nikto a nič. A viete, čo sa stalo? Súd kráľ kráľov aj pán pánov píše, že Ježiš neurobil tam mnoho divu pre ich hnev. Jednoducho, všetka moc mu je daná, všetko môže učiť, ale neurobil nič pre rozmýšľanie ľudí, pre jednoducho obmedzenie ľudí, ktorí postavili Ježišovi. A vzali vidíme na následovnom mieste, že bol človek, ktorý vôbec nebol zo židovského národu, človek, ktorý bol Riman, bol jednoducho veliteľ rímskeho vojska, stotník, ktorý mal nemocnú sluhu, ktorý prišiel k Ježišovi a ktorý mu povedal, že páne môj sluha je hrozne nemocný, je porazený, hrozne sa trápi. A Ježiš povedal, dobre, prídem k sebe. Pravi, páne, nisom hodný, aby si ani vošiel pod moju strechu, ale len keď povieš slovo, tento bude uzdravený. A viete, čo sa stalo? Ježiš sa zadivil nad jeho vierou. Viete, nikde predtým na ani jednom mieste nie je zapísané, že niekto prišiel k Ježišovi a že si nežiadal, aby sa on dotkol Ježiša alebo Ježiš neho. Ale že prišiel a povedal, že veril, len keď povie Ježiš slovo, že sa tak stane. Viete, tento človek urobil voči, čo na ešte nebolo vôbec zapísané. Aj sám Ježiš sa zadvil nad jeho vierou. Veď keď nepostavíme hranice Bohu, tak jednoducho nie je to limitu, čo Boh spraví pre nás. A chcel by sa jednoducho nás pozviť, aby sme navzali tento kam. Vôbec nepostavovali Bohu hranice okolo toho, čo sme s ním prežili, čo sme my do ktorého duchovného stupňa, do ktorého duchovnej úrovni sme jednoducho prišli a sme spoznali Boha. Ale jednoducho, aby sme preodvedzili to všetko, čo si myslíme o ňu, čo si myslíme o nás. Ale jednoducho, aby sme sa otvorili pre jeho. Lebo Ježiš, keď vo čo bude robiť, tak on bude robiť tak, ako podľa svojho spôsobu. A jeho spôsob je neohraničený. A viete, potom keď si všimom, jednoducho potrebné, aby sme pristúpili naozaj na tento kamp s tromi No Limits. Ako prvý, povedal by som, že No Limits v ponižovaní seba. Viete, a na rozum mi hneď spadla tá kananejská žena, ktorá jednoducho mala potrebu, ktorá taktiež nebola z izraelského národu, ale bola hotová sa ponížiť do tej miere, kde jednoducho bolo jej všetko jedno, či bola nazvaná šteniacom, či bola nazvaná psom. Jednoducho bola hotová zgaziť sama seba, prísť k Ježišovi, aby zobrala to, prečo prišla. Viete, my to nesmieme si postaviť jednoducho hranice v tom, koľko seba zaprieme, koľko seba ponížime, koľko sa jednoducho dokážeme spustiť a zgaziť svoje ja, aby sme dosiahli to, prečo sme prišli. Druhé No Limits je No Limits vo viere. Viete, ako prípad pre toto z Biblii by som použil Mojžiša. Jednoducho Boh mu povedal, že môj plán je, aby ste prešli cez to Červené more. On sa nachádza pred Červeným morom a za sebou má národ, ktorý som hľadil včera, bolo okolo 2,5 milióny ľudí, ktorí repcú a hovorí, radšej si nás bol nachádzať v Egypte, ako čo máme teraz pomerieť tu na púšti. Ale viete, čo Boh mu povedal, ty rozdelíš more a prejdete v suchú nohu. Veď sa Mojžiš jednoducho nepostavil ani jednu hranicu vo viere, že so sumňou. Jednoducho on vedel, že ak Boh povedal, že máme prejsť suchou nohu cez toto Červené more, my istotne tam prejdeme. On jednoducho zobyhol palicu k moru, more sa rozdvojilo. Jednoducho nedal ani troška miesto nejakým obmedzeniem, kde by jednoducho prišla nejaká sumňa, že či naozaj to sa môže stať. Ale jednoducho vedel, že ak Boh rozkázal, že máme mi prejsť, tak jednoducho mi prejdeme. A ešte jedno No Limits. Je No Limits, jednoducho
hľadzení na okolnosti, hľadzení na prekážky. A ako toto by som použil ženu, ktorá 12 rokov trpela na krvotok. Viete, táto žena mohla na všetky strany hľadať na prekážky. Prvá raz bola žena, v tom čase mala váženú od družstva, druhá raz mala ťažkú nemoc, trpela na tok krvi, ktorý sa nemohol zastriť. Bola obrtná, zákonne nečistá. Bola mala byť odhodená od ľudí, mala byť ďalej. Veď táto žena sa tiskne medzi masou ľudí. Jednoducho všetko naháva tak, tiskne sa medzi masou ľudí, prichádza k Ježišovi, dotkne sa žena, trpiaca na krvotok, rabín. Viete, keby hľadal na sebe, tak bola jednoducho hodná vývoľa, kto tam ukameňovala alebo zabil. Ale viete, on jednoducho odhodila všetky tie okolnosti, na ktoré si mohla hľadiť a postavovať ako obmedzenie, ohraničenie. Všetko odhodila, aby prišla a viezla si to, čo viezla, že môže mať. Či sme my hotoví všetko toto spraviť, aby sme jednoducho dosiahli Božie zasľúbenie pre nás. Aby sme jednoducho dosiahli to, čo veríme, že Pán prichystil pre naše životy, pre našu budúcnosť, pre naše rodiny. Či sme hotoví jednoducho zaprieť sami seba. Veriť, že jednoducho Boh to povedal, že jednoducho to je pre nás platné a že my to môžeme zobrať. A či sme hotoví jednoducho odhodiť všetky okolnosti, všetky prekážky, všetky veci, ktoré môžeme vidieť, ktoré by nás mohli skútiť, jednoducho všetko to zahodiť a ísť a zvíťaziť. Ja by vás chcel vyzvať, aby sme si jednoducho modlili modlitbu, ktorá nepozná limity, ktorá nepozná prekážky. Haleluja.
došli dobre veci. Verím, že každý jedno z nás je prišiel tento kam s očakávaním. Čiže rozmýšľal som, prvý raz, keď som počul tento názv No Limits, tak viete, veľa raz také hlboké kresťanské frázy koristíme len ako náš slang, aj nepoužívame ich v realite, alebo nežijeme podľa nich, a potom, keď ich počujeme, tak nám zvučia hlúpo, tak nám zvučia už, to sme už tisíc raz počuli. Viete, aj je problém, že sme tisíc raz počuli a ani raz sme nezačali žiť podľa toho. Nie je problém v tom slove, nie je problém v Bohu, problém v nás. A práve to vám chcem povedať na konci tohto slávenia. Je len jeden limit na tomto kampe. To si ty. To si ty, sami pre seba. Dám vám razom príklad. Koľký z vás, keď ste počuli, že bude kamp, ste sa oduševili, ste boli veľmi šťastní, ste ďakovali Bohu, ste ho slávili. Koľký z vás, môžete zodvihnúť svoju ruku. A koľký z vás ste si razom na celý deň uspeli zničiť, kam mrzeli všetkých ľudí, pohodili sa s rodičmi, pohodili sa s najlepšími pajtašami, sa vám nešlo na kam? Koľký z vás? Koľký z vás ste sami sebe uspeli zničiť najlepšie svedectvo, ktoré ste počuli tohto roku? Len za to, že keď vám Boh začal ukazovať, že nie je to hraníc, vy ste postavili hranicu. Vy ste dozvolili svojmu telu, aby svojmu jazyku, svojom ponášaniu, svojom nedisciplíne ste dozvolili, aby tam bola hranica. Aby z najlepšej skúsenosti tohto roku za vás sa stalo jedno veľko niž. A bol tento kamp taký vypratý, taký dosadený, taký hlúpy a bez smysla, ako ten názv, keď ho prečítate bez toho, aby ste sa zamysleli nad Bohom, ktorý mu slúžite. Nebudem vám dávať ani jeden biblický príklad. Ja zviete ich veľa, veľa ste ich počuli a veľa vám Boh bude prehovárať. Ale vás chcem ochrabiť na jednu vec. Na tomto kampe nie je to hraníc, keľko zlomených srdc môžu byť zaliečení. Na tomto hraníc nie je to hranice, koľko vzťahov pokazených môžu byť napravení. Keľko ohovárania môže byť z vás vypratko a keľko prepáčení môže byť počutko. Na tomto kampe vy rozhodujete, keľko seba prečistíte, naplníte Bohom, alebo keľko zostanete tam, kde ste. Voľa, kedy z vás ste oduševlení, voľa, kedy z vás ste sa nezasmiali za týchto 25 minút, ako som tu. A to nevrame, lebo vás, nechcem to nevrame, lebo vám mám oču proti vás. Ale vám chcem povedať, ak je to problém, ak je to horkosť, ak je to vec, ktorá vás zastavuje. Na tomto mieste nie je to hranic, nie je to vec, ktorá nemôže byť zlomená. Jediná hranica ste vy. Či to priznáte sebe a poviete Bohu, Bože, potrebujem teba. Bože, tam, kde ja nemôžem, prosím ťa, zasiahni ty. Ja vám sľubujem, že tieto dva dni môžu zmeniť váš život. A takisto vám sľubujem, že ak dovolíte, za 15 minút tieto dva dni, keď idete okolo, môžu byť zničené s rozhovorami, s myšlienkami, so skúsenosťami. Lebo diabol nemá nič na vás, osim to, že vás môže oklamať. A že vás môže zviesť a zaslieť, aby ste prijeli od Boha to, čo máte. Preto ochrabrujem vás tento kam. Vezmite od Boha to, čo vám potrebuje. Povedzte sebe, že život bez hraníc bude môj životným štýlom. Život bez hraníc. Áno, akože sme počuli, keď rozprávame o tom, nemyslíme na to, že ja budem rebel. Ja zídem do bodu bez masky. Ale v tom, v čom si, v týchto hranicách, ktorý je teraz sám, ty buď kanál, cez ktorý Božia moc bude prúdiť. Ty buď kanál, v ktorom Boh ukáže ľuďom, že je živý, že môže a že pôsobí aj dnes. Predako čo dám mikrofón švagrovi, chcel som tak sa ešte pomodlíme za kraj. A ak si do svojho telefónu, do svojho myšlenku, do svojho notesu zapíšete, čo chcete od Boha dostať, čo chcete dosiahnuť za tieto dva dni. A keď vám prídu ťažké myšlienky, keď budete myslieť, že voľa kto vás zradil na tomto mieste, že voľa kto vás razočaral, že voľa kto gadne kúká na vás, keď vás voľa kto bude ohovárať a zbadáte to, tak kúknite si na tie veci. Proste, Bože, nič ma nezastaví. Nič. Nikto nie je hodný toho, aby som neprijal to, čo máš za mňa za tieto dva dny. Poďme sa modliť. A ja vás prosím, a ja všetko, čo môžem vám aj povedať, doneste toto rozhodnutie za seba. Doneste ho práve teraz a zažite s Bohom to, čo len s ním môžete zažiť. Poďme sa.